Čo na svojom tanečnom partnerovi, na svojej tanečnej partnerke, mimo toho tanca, také nejaké charakterové, povahové, najviac, tak nejak obdivujete, najviac si vážite? Že možno stále pozitívne naladený, až kým to ja neskazím. Ale nie, ja mám u nej rád takú bojovnosť. Ona že aj v škole proste sa pripravuje na skúšky, veľmi zodpovedne, furt s knižkou chodí, tak ja už nerozumiem ani tomu názvu, nie to ešte, čo by vnútri som sa to ani neodvážil čítať, proste taká, že sa zatne. A ona aj keď vidí, že ako je, to je v tom tanci, a to je ona si taká naozaj, že keď mi to nejde, tak mi to ona nepripúšťa, že to nejde, alebo že to nepôjde, ale pôjde to. A ja už potom len sklopím uši a no dobre, keď myslíš. Taká zarputilosť, to je veľmi príjemná vlastnosť. A ešte musím povedať, veľmi múdra je, ona rozumie aj záhradkárčeniu a včera vyriešila môj veľký problém, že som chcel zasadiť rajčiny. A ona, ja že prosím ťa, mohla by si pozrieť, že či to... A ona pozerala na to, že tak toto nie, že to je úplne zle. A ja, že tak nemusím, a nie, nemusím. A veľmi mi odľahlo, nemusím polievať celé leto. To či čo poradila? No, že to nemám ani porilované, že čo ja chcem, ja som takýto záhradkár. Takže tak... Mal nejakú hrubú hliny, že idem sadiť. Brigádnici tak prekopali, bolo to také pekné, veľké, nafúšňané a ona, že to je úplne zlé, že to čo chce. A tým pádom mám... keď použiješ, tak... Všetko, musel by som pracovať, takže mi to tak to nielen vysvetlíš. Ty si taký záhradkársky typ? Sa na ňu pozrite, to je vo fertuche, ale sadeničky do zeme. No tak my máme doma veľkú záhradu, tak od malička som tam nejak pomáhala vždy. Filip, možno o tanci povedať, že je takým nejakým tvojim splneným snom, keď si sa už na to dal? No, nemožno. Nie. Týmto smerom som nesníval ani, nechcem povedať najhorších, ale najtemnejších snoch. Nie, ako, ja som povedal, už som to niekde spomínal, že som si tak predstavil, že v 70-ke sa poberiem niekde do Buenos Aires alebo niekde, kde sú nejaké tie tančiarne a tam tak oddúbkam to tango, alebo ja neviem čo, ako tak pokoji. Ale ja som nikdy tanec nejak strašne nemusel, až tak, že by som bol z neho hotový, alebo že by to bol môj sen, proste prerútiť sa pódium blízko. Ale teraz musím povedať, že zase nemôžem povedať, že mi je ľahostajný, úplne je to celkom príjemná záležitosť, hlavne s takou partnerkou samozrejme. A aký máš teda taký nejaký nesplnený sen, kde sa vidíš o 5 rokov? No ja strašne zanedbávam tú moju operu teraz, z toho mám veľké výčitky a hneď ako sa mi podarí dotancovať, tak sa vrhnem týmto smerom, akože šialene plánujeme s kolegom tenoristom, ak sa nám to podarí vybaviť do Talianska na mesiac teraz v lete ešte k jednému významnému svetovému tenoristovi vyštudovať, takže toto je môj nesplnený sen, dá sa povedať. Ivka, ty učíš Filipa tancovať, čo učí Filip teba? Alebo čo sa ty pri ňom učíš? Prostosti. No, rozmýšľam. No, všetko, čo ja môžem naučiť, nechce. Dobre, vychutnávať si jedlo. Asi. On je taký labužník strašný. A to neviem, no. Golf sa nechce učiť, spievať sa nechce učiť, proste všetko, čo ja robím, nezaujíma. No, tak... Ja chcem, aby ma naučil artikulovať a dobre rozprávať. To by som možno chcela. Takže potom ho zneužijem. Takže logopéda. výzva nastolená, počúvneš? Áno, jasné, budem rozhovárať Klárika, keď to budeme rozprávať. Dobre. Štrosicov a s štrosíčatami.